Pred pár rokmi som nám do obývačky vyrobil toto svietidlo. Manželka ma poprosila, aby som vyrobil ešte jedno podobné na jedalenský stôl. Ja som sa k tomu nejak roky nevedel dopracovať, ale so vznikom komunitnej dielne Makerspace Bratislava konečne nastali tie vhodné podmienky. Tu je celý proces od začiatku do konca za 6 minút. Poďme na to. V prvom rade som si nakreslil tvar listu, tak aby sa mi to páčilo, potom som si ho vytlačil a z toho vyrobil výkres v mierke 1:1. Pripravil som si dubové drevo, ktoré som si narezal na takéto lišty a ohodľoval, aby som ich mohol potom lepiť a ohýbať. Ale ako ich ohnúť? Potrebujeme formu. Tú formu som si spravil z jednoduchých kociek, lišty zlepil a svorkami vyformoval do tvaru, ktorý som si predtým pripravil. A kým počkáme na zatuhnutie lepidla, môžeme ísť podebatovať s ďalšími ľuďmi v Makerspace Bratislava. Ale nie na dlho, pretože toho máme ešte veľmi veľa pred sebou. Teraz je otázne, že či to lepidlo udrží tie lamely v požadovanom tvare, alebo či sa nám to vráti do pôvodného stavu. Zdá sa, že tá krivka tam ostala zachovaná. Je to sľubné, máme dobrý začiatok, máme základ pre list. Fáza čistej meditácie. Kto nemal v ruke čerstvo nabrúsaný hoblík, nevie, čo je život. Jednu plochu máme v rovine a tým pádom môžeme odrezať aj konečnú hrúbku lišty. Teraz ešte pár zárezov a postupne si pripravíme celý list na zlepenie dohromady. Budeme to lepiť dvojzložkovým epoxidom, ktorý si potrebujeme najprv rozmiešať a potom naniesť na jednotlivé plochy, aby nám to jednoduchšie držalo. Znovu som si pripravil takú tú formu. Ešte to dobre namažeme, zatlačíme a môžeme spokojne robiť šulančeky. Hlavný tvar máme hotový, teraz nastal čas na zarezanie jednotlivých žiliek, tak aby nám to pekne sadlo do toho tvaru a potom znovu zlepiť. A keď je všetko hotové, môžeme sa prvýkrát pokochať, že máme drevenú časť lustra hotovú. Ale to platí iba pri pohľade z diaľky, pretože pri detailnejšom pohľade tam je ešte množstvo vecí, ktoré potrebujeme dorobiť. Potrebujeme odstrániť všetky zvyšky lepidla, tlátom, hoblíkom a keď nepomôže nič iné, tak aj brúskou. A potom, keď už máme všetko pripravené, tak kresbu toho dreva zvýrazníme pekne olejom. Ale drevo nám stačiť nebude, potrebujeme aj plexisklo. Tu sú jednotlivé diely, ktoré vyrežeme pekne na pásovej píle a vyskúšame, či nám to tam sadne. Všetko pekne sedí. Pásová píla je inak výborná práve na takéto rezy, kde nemáte rovné plochy, ale potrebujete robiť oblúčiky. No fajn, začína sa nám to črtať, ale potrebujeme to tam pripevniť, aby nám to nepovypádavalo. A to stačí pár bodov jednoduchou tavnou pištolou. Ako zdroj svetla budem používať LED pásiky, ktoré generujú teplo, takže z toho dôvodu tam lepím takúto hliníkovú fóliu, aby pomáhala to teplo trošku odviesť. Svietidlo máme teda pripravené, čas na strihanie pásikov. V prvom rade tam potrebujem priletovať napájacie káble a potom vyskúšať, či všetko funguje. Funguje aj studená, aj teplá biela, takže to môžeme zaizolovať zmršťovacou bužírkou, ktorú ohrejem horúcovzdušnou pištolou. No a tým pádom môžem pásiky nalepiť a dúfať, že bude všetko fungovať tak, ako má. Pôjde to, nepôjde to, pôjde to, nepôjde to a funguje to. Výborne. Takže po niekoľkoročnom manželkynom čakaní a po niekoľko týždňovej mojej práci je dielo hotové.
Na stole nám ale svietiť nebude, takže zostáva ešte jedna vec a to je montáž na strop. Pripravil som si hore už zdroj a takisto aj diaľkové ovládanie, takže stačí pripojiť svietidlo na magosvorky a dúfať, že všetko bude svietiť tak, ako má. Trúfam si povedať, že v tomto svetle sa aj kulinárske výtvory mojej manželky dostávajú ešte o úroveň vyššie. Dobrú chuť.